Papi! No? No poďme. Poďme rýchlo. Žeby to nebolo na očiach. Toto všetko? Áno, ty maniky, toto všetko. Pozri sa, Krišo, jak poniesol. A je tu dobrovoľne, je ženy. Ale prosím ťa, ja som rád, že nemusím vyberať farby na svadobnú výzdobu. Ozaj, Krišo. A? A DJ-a na svadbu už máš? Ale čo si, ešte nemám ani oblek. No ale hudba je dôležitá, chápeš? Potrebuješ ju trošku dopredu, chápeš? Veď ja viem, ale kde teraz narýchle niekoho zoženiem? Však ja? Som voľný, nejak sa dohodneme, nie? Ale on ti pokazí svadbu. Ňaňu, nemiešaj sa do toho, to je môj biznis. Ale prosím ťa, on nemá vkus. Vieš, čo on počúva toto, tie nadávky bez melódie. Pozor. Volá sa to rap a je to poézia. On tomu nerozumie. Ale nech sa to volá ako chce, ale nesmie to znieť ako kameň v mešačke. Ale nie, veď na svadbe bude veľa mladých ľudí, Žeňa. Podľa mňa to nie je zlý nápad. Pozri sa, na svadbe budem aj ja a ja chcem si zatancovať. Ale neboj sa, zapnem aj tvojich, Sim Sorok aj Pere Pilke. No, Krišo, budeš spokojný. Dobre, vieš čo, nachystaj nejaký playlist a pred svadbou ho preberieme. Díky, Krišo, si super. Ale čo si, ja ti ďakujem, aspoň jednu vec mám z krku. Čo, chlapci, poďme. No, poďme, chlapci, poďme, nech tie potraviny nebudú na solku. Ahoj. Môžem dostať sendvič? Alebo máte inventúru? Nie, dostaneš, dám ti sendvič, dám. Trošku viac som nakúpil tovaru, vieš, na svadbu. No, a vieš, Polinka, keď začína piec, tak ona vyčistí mi všetky regály. No, poďme. Takže ty sa naozaj ideš ženiť? Ja som si myslela, že mám šancu. Žartujem. Aha.